Vitajte. Sledujete televíziu Pezinok a jej spravodajský magazín Týždeň. Aj dnes v ňom nájdete prehľad udalostí, akcií a informácií z nášho mesta za predchádzajúcich 7 dní. Som rada, že ste s nami. Mesto Pezinok s účinnosťou od pondelka 17. januára otvorilo budovu Mestského úradu pre verejnosť. Prevádzka sa riadi podľa platných epidemiologických opatrení, teda nosenie respirátorov a dezinfekcia rúk. Mestský úrad a matrika má stránkové dni v pondelok, stredu a piatok. Útorok a štvrtok je neúradný deň. Klientské centrum, teda podateľňa, pokladňa, evidencia obyvateľstva a overovanie podpisov a listín je z dôvodu plánovanej prestavby pôvodných priestorov dočasne presťahované na prvé poschodie. Klientské centrum je otvorené pre verejnosť každý pracovný deň, v pondelok do 16. hodiny, v útorok a štvrtok do 14.30, v stredu je dlhý deň do 17. hodiny a v piatok môžete svoje veci vybaviť do 12. hodiny. Mesto Pezinok zabezpečuje v spolupráci s BSK ďalšie očkovanie proti ochoreniu COVID-19 pre obyvateľov Pezinka. Naplánované je na sobotu 22. januára v Dome kultúry v čase od 9. hodiny. Nahlasovať sa môžete prostredníctvom formulára, ktorý nájdete na webovej stránke mesta Pezinok. O tom, či ste zaradení na termín očkovania, budete informovaní SMS správou najneskôr v piatok 21. januára. Očkovanie je určené pre ľudí starších ako 18 rokov so záujmom o očkovanie vakcínou Pfizer prvou dávkou, druhou dávkou vakcíny Pfizer aj v prípade, že prvú dávku máte AstraZeneca, Modernu alebo Sputnik a taktiež treťou dávkou. Tu je podmienka odstup 3 mesiace od druhej dávky očkovania. Udržateľná infraštruktúra, efektívna správa mesta, vyváženosť všetkých druhov dopravy v meste či doplnenie základnej občianskej vybavenosti predovšetkým škôl, škôlok a sociálnych služieb či obchodov. Toto všetko rieši koncept zadania zmien a doplnkov územného plánu mesta Pezinok, ktorý bol prezentovaný na decembrovom online rokovaní mestského zastupiteľstva. Tento predložený koncept zadania má slúžiť hlavne ako podklad pre výber obstarávateľa a takisto bude podkladom aj pre výber spracovateľa. Tento koncept zadania má slúžiť ako podklad pre zmluvu a takú objednávku pre tieto dve odborne spôsobilé osoby. Nenavrhuje žiadne riešenia konkrétne. Konkrétne riešenia vzídu vlastne až zo samotného procesu počas obstarávania dokumentu zmien a doplnkov aj na základe pripomienok verejnosti a všetkých dotknutých účastníkov a osôb. Koncept zmien a doplnkov vypracoval referát rozvoja mesta Mestského úradu Pezinok. Materiál prešiel aj viacerými pracovnými stretnutiami s poslancami a taktiež rokovaním v komisii územného plánovania. Predložený koncept sa zameriava na riešenie zmien a doplnkov územného plánu v 6 základných oblastiach. Prvou oblasťou je kompaktné mesto. V rámci tejto témy sme sa pokúsili vyšpecifikovať 33 lokalít, v ktorých by mala nastať zmena územného plánu. Druhou oblasťou, druhou témou je doprava. Potrebujeme prehodnotiť cestnú sieť, aj dopravnú infraštruktúru tak, ako je navrhnutá v súčasne platnom územnom pláne. Nakoľko Pezinok má veľmi silnú tradíciu vo vinárstve a vinohradníctve, tak považujeme za potrebné došpecifikovať aj túto funkčnú náplň, tieto činnosti v území. Ďalšou veľkou oblasťou a pre nás asi jednou z najdôležitejších je prehodnotenie a doplnenie verejnoprospešných stavieb, nakoľko iba územný plán obce alebo územný plán zóny môže umiestňovať a špecifikovať verejnoprospešné stavby v území. Ďalšou skupinou je zelená a modrá infraštruktúra. Pod túto širokú tému spadajú v podstate spadajú tam adaptačné zmeny, adaptácia na zmeny klímy. Celé tieto zmeny vychádzajú naozaj z potrieb mesta na to, aby vedelo reagovať
koordinovať rozvoj. Z najväčších nedostatkov, ktoré boli definované alebo analyticky zistené, tak je nedostatok potrebnej občianskej vybavenosti k pomeru bytovej zástavby. Preto vlastne niektoré plochy sa v istých oblastiach menia z bývania na občiansku vybavenosť, to je typu vzdelávanie, školstvo a tak ďalej. Čiže od tieto občianske vybavenosti, ktoré nám tu naozaj absentujú, pretože nemáme na to vytipované ani len polohy. No a potom samozrejme v rámci dopravy, aby sme vedeli robiť konečne rozvoj v rámci cyklodopravy, pretože máme naozaj problém v rámci definovania cestnej kostry, že nevieme zmestiť nemotorovú dopravu v rámci uličných koridorov tak, aby to vyhovovalo normám. Takže plus ekologická stabilita, čiže zelená infraštruktúra a modrá infraštruktúra. Takže toto sú tie najdôležitejšie veci. Samozrejme, že sú tam aj ďalšie detaily, ktoré nám potom v praxi budú pomáhať konštruktívne a argumentačne odolávať developerom a investorom, ktorí samozrejme vždy v prvom rade k svoje projekty chcú ekonomicky vyhnať na maximum. Následne o koncepte a plánovaných zmenách a doplnkoch v územnom pláne mesta Pezinok diskutovali poslanci. Koncept je veľmi dobre spracovaný, musím pochváliť, ale absentuje mi tam niečo, že v podstate my si ideme objednávať. Pani Augustiničová, používate jedno slovo, spracovateľ mal by. Spracovateľ by mal akceptovať naše požiadavky, ktoré by mali byť striktné. Hej. Naše majú byť zákonné a on ich musí zapracovať. Pre mňa tam chýbajú tie regulatívy, ktoré pre mňa majú veľký význam. Tento koncept zadania má slúžiť pre výber obstarávateľa. Čiže on potrebuje mať hrubú, ako keby som povedala, objednávku, ako má naceniť, čím sa bude zapodievať v zmenách a doplnkoch. To isté potrebuje vedieť aj spracovateľ, hej? Lebo ak si idem niečo objednať, tak musím povedať, čo konkrétnejšie si objednávam. Avšak dovolím si oponovať takému názoru alebo požiadavke, že to, čo si ako my objednávateľ zákazky objednáme u spracovateľa, že on nám to aj musí spracovať. Áno, preto vravím, že mal by spracovať, ale počas procesu obstarávania aj toho pripomienkového konania, celého prerokovania sa môžu vyskytnúť dôvody, pre ktoré nebude možné vyhovieť požiadavke. No a dovolíte, tak ja poviem niekoľko dôvodov, prečo takýto návrh v žiadnom prípade nepodporím. Tu už zaznelo akože koncept zadania, čo by sme chceli a nechceli. Začnem a poviem len tri body. Jeden z tých bodov sa týka areály bližšie k viniciam. Ja sa pýtam, koho bola objednávka stavať vinárske závody, doslovne staré, teraz vinárske závody, stavať ich vo vinohradoch. Keď sme si jednoznačne povedali, že sú určené nejaké hranice predpolí vinohradov a vinohradov a tam žiadnu výstavu nepustíme. Druhá vec. Verejnoprospešné stavby škola. Už tam máte základnú školu, novú základnú školu na Cajle v CO skladoch. Pred rokom som sa pýtal, máte dohodnuté, že polovica toho pozemku, ktorá patrí ministerstvu vnútra, bude prevedená na mesto a za akých podmienok? Pretože bez tohoto pozemku nevybudujete školu. Lebo to nie je len škola, to je aj telocvičňa, možno plávareň, jedáleň, atletická dráha, možno nejaké ihrisko, basketbalové a tak ďalej. A ďalej, sú veci, ktoré mne rozum zastavuje sa pri nich, a to je severný obchvat. Dovolte, aby som povedal, že čo sa týka spojenia fajrolárskej a hasičskej komunikácie, máme túto stavbu zadefinovanú v našom územnom pláne v záväzných častiach na strane 80 ako verejnoprospešnú pod číslom K7. Čiže nie je pravda, že nie je zadefinovaná a že je len v smernej časti, je v záväznej časti aj s konkrétnym číslom zoznamu verejnoprospešných stavieb. Čo sa týka základných škôl, tak som si tiež teraz rýchlo preveril. Zaujímavé je, že ten pozemok na Malackej ceste má približne rozlohu 20 000 m², čo zodpovedá približne rozlohe Fandliho.
a dokonca Bielenisko má len 11 tisíc metrov štvorcových, čiže areál na Malackej ceste je úplne zodpovedajúci tomu, aby tam mohla byť škola typu 21. storočia. Ja by som sa možno troška vrátil ešte ako predseda Komisie vinohradníctva a vinárstva na meste k tým viniciám a k tej výstavbe tam. My sme sa aj potešili, musím sa priznať troška s tým, že by možno tam mohla vzniknúť nejaká teoretická šanca, že by tam vznikli malé vinohradnícke domčeky. Ľudia to poznajú možno ľudovo ako hajloky, ktoré by mohli prispieť možno k tomu, aby sa podporil možno cestovný ruch. Viem, že veľa vinohradníkov, ja som tiež možno jeden z nich, využívame tieto priestory, túto lokalitu, je to naozaj atraktívne, ľudia tam trávia čas, je to veľmi vhodné miesto na predaj prebytkov, ktoré vinohradníci počas roka dorobia. Ale táto lokalita tých vinohradov je naozaj niečo, čo vnímam aj ja osobne ako veľmi citlivo a veľmi by som si dal pozor na tú výstavbu tých, dovolím si tvrdiť, vinárstiev alebo niečo, čo tam vznikne, lebo môže to byť tzv. Pandorina skrinka. Tak chcem vyjadriť v tejto problematike iba k dvom veciam. Už niekoľkokrát počas posledných 3 rokov som vyjadril názor, že umiestnenie z logistického hľadiska školy na CLE je veľmi komplikované a bude sťažovať rodičom dopravu. Kolega Solga to pripomenul tiež. Čo sa týka priestorov a objektov vo vinohradoch, tu by som chcel poukázať na dve skutočnosti, ktoré už dnes rieši ministerstvo dopravy a výstavby verejných prác, a to je príprava nového stavebného zákona, ktorý bude veľmi striktne riešiť stavby vo vinohrade, a to z niekoľkých dôvodov. Ako zástupca cechu vinohradníkov a vinárov Slovenska sa zúčastňujem týchto rokovaní. Je nutné si uvedomiť niekoľko faktov pri tomto. V 89. roku bolo na Slovensku 35 tisíc hektárov vinohradov, dnes ich je iba 7400, čiže ochrana vinohradov je veľmi žiadaná a práve preto aj niektoré zmeny, ktoré sa týkajú týchto zmien a doplnkov, čo sa týka vinohradov a ich odňatia, bude veľmi problematická, a preto by sme mali zvážiť, či budeme hlasovať za alebo proti. Ja by som chcela len reagovať na pána Solgu ohľadom umiestnenia tej základnej školy. Neviem o tom, že by mesto Pezinok vlastnilo ešte iný vhodný pozemok, kde by sa dala postaviť základná škola. My máme naozaj neskutočný problém s umiestnením žiakov v našich súčasných základných školách. Všetky sú prekročené, majú svoj limit prekročený okrem základnej školy na Oreši, ale im tá nevie ponúknuť viacej tried do budúceho školského roka. Budúci školský rok na momentálne zatiaľ visí vo vzduchu zhruba 100 prvákov, ktorých nebudeme mať umiestniť vôbec kam, ak sa neurobia nejaké ďalšie opatrenia. Máme plné, úplne elokované pracovisko, máme plnú prístavbu k základnej škole na Bielenisku. Tie kapacity naozaj už ďalšie nevidím nikde. Nadstavbami alebo prístavbami existujúcich základných škôl len zhoršíme už aj tak kritické podmienky na týchto školách, pretože tam nefunguje ani ďalšia infraštruktúra, nestíhajú kapacitne kuchyne, jedálne, nemajú telocvične, nemajú dobudované areály škôl, chýbajú odborné učebne, takže naozaj tá potreba tej základnej školy je tu naozaj že veľmi, veľmi urgentná. Ja si myslím, že v tomto probléme sme všetci spolu. To znamená, že mali by sme sa snažiť hľadať nejakými spoločnými rokovaniami konsenzus v tom, že kde vlastne by sme umiestnili takéto nejaké zariadenie. Správne povedal pán Solga, že zvyšok toho pozemku patrí ministerstvu vnútra. Čo keď sa ministerstvo vnútra tam rozhodne postaviť niečo, budovu alebo nejaké zázemie pre niečo, a nebude to vyhovujúce v dotyku so základnou školou? Čo v tom prípade potom? To znamená, že postavia tam niečo, čo nebude v rozpore s územným plánom, ale nebude to zároveň ani vhodné na to, aby tam bola vo vedľašom vlastne v dotyku tej budovy, tej školy, aby tam bolo vlastne takéto nejaké zariadenie. Na tým ste uvažovali? Lebo tu sa veci robia absolútne nekoncepčne. Proste keby bol nejaký prísľub alebo dohoda s ministerstvom vnútra alebo proste s tým investorom, ktorý tam je, v tomto prípade je to našťastie štát, že dohodnúť by sa tam dalo, tak to by som pochopil, ale tu sa naozaj riešia veci. To je to isté ako s domom smutku. My tu ideme rozširovať vlastne kapacitu
a pritom nemáme ani zistené, alebo respektíve vy na úrade ste nevedeli o tom, že sa chystáte rozšíriť vlastne pohrebisko o územie, ktoré je v súkromnom vlastníctve. Toto sú proste také základné chyby, že mne sa rozum zastavuje proste. Ja naozaj nechápem, o čo tu dosť dlhú dobu bavíme ohľadom školy, pretože všetci poznáme analýzu a koncepciu školstva. Vieme, čo je tam napísané, to znamená, tú školu tam potrebujeme mať. Takisto nesúhlasím, teda, ja si teda tiež tomu dovolím povedať niečo, svoj názor, absolútne nesúhlasím s tým, aby sa, že niekto tu hovorí, že je tam problém dopravný, ľudia budú chodiť tam a náspäť. Áno, časť ľudí, ale podľa môjho názoru my chceme, aby tí ľudia chodili pešie alebo inými dopravnými prostriedkami alebo inými možnosťami chodili do tej školy a nie, teda hlavne deti, a nie autami. Na Vinku je bezpečná cesta smerom od severu alebo od iných okolitých miest a môžu tam tu chodiť absolútne bez problémov. A tí žiaci, hlavne tí žiaci, bez auta, tým pešie, tým na bicykloch. O to sa nám tu jedná, aby to bolo bezpečné, ale teraz nehovoríme o tom, všetci, ktorí tam budú chodiť na autách. Ešte som sa chcel vyjadriť k Chotáru a k stavbám vo Vinohradoch. Na pracovnom stretnutí, kde nám to bolo prezentované, tak som sa pýtal na to, aký regulatív bude použitý na kontrolu týchto stavieb, keby sa tam povolili nejaké prevádzky alebo malé prezentačné tie domčeky, o ktorých sa tu rozprávalo už, tak pani inžinierka nevedela mi na to odpovedať, ale hovorila, že bude sa hľadať ten regulatív, aby nevznikli tam nejaké zóny na výstavbu miesto vinohradov, lebo už som spomínal, že všetci dobre poznáme, čo sa deje v Chotári a vo vinohradoch, že tam ostávajú neobrobené vinohrady, pustáky, ktoré čakajú na taký, buď takýto alebo podobný impuls, kde by sa tam spustila výstavba, bolo prísľubené, že budeme sa týmto zapodievať a v tomto kole naozaj ide o nejaký koncept. Potom následne, keby sa aj zastupiteľstvo a v podstate Pezinčania rozhodli urobiť takéto prevádzky, tak ten regulatív budeme hľadať, aby sme ošetrili túto záležitosť. Ja by som chcela podať poslanecký návrh. To je, aby v tej zmene 27, aby v navrhovaných funkciách zostal iba šport a rekreácia. To je prvý poslanecký návrh. Aby sme vypustili celý bod 32, to je druhý poslanecký návrh. A potom možno skôr iba výzva a výrazný apel, že pre Pezinčanov vždy predpolia vinohradov, vinohrady boli nedotknuteľné územie na to, aby tam išla výstavba. Takže dnes, ak hovoríme o tom, že zvážujeme možnosť stavať vinárske závody, tak naozaj prehodnoťme toto. Ja by som bola veľmi nerada, aby sme spustili nejaký otvárak a aby tie územia, ktoré doteraz naozaj sú našim dedičstvom a slúžili pre všetkých Pezinčanov, si nejak sa dostali do rúk jednotlivcov. Poslanecký návrh Mariana Šipoša rozšíriť územie číslo 28, vyznačené v bode 1 kompaktné mesto, aj na urbanistické obvody 0639 a 0638 za účelom prehodnotenia jeho regulatívov vrátane funkčného využitia bol schválený. Poslankyňa Kvetoslava Štrbová podala dva návrhy. Prvý, aby územie číslo 27 slúžilo len na šport a rekreáciu. Ten v hlasovaní prešiel. Vypustenie bodu číslo 32 v hlasovaní schválený nebol. Poslanecký návrh predložil aj Ľuboš Hidaši. Ten navrhol vylúčiť v blokoch 0638, 0639 a 0640 funkciu bývania. Zastupiteľstvo to schválilo. Materiál koncept zadania zmien a doplnkov územného plánu mesta Pezinok bol schválený mestským zastupiteľstvom v jeho pozmeňujúcom znení na základe prijatých poslaneckých návrhov. 19 poslancov bolo za, 2 poslanci boli proti a 2 sa zdržali hlasovania. Celú diskusiu k tomuto bodu si môžete pozrieť na našom YouTube kanáli TV Pezinok Live, kde nájdete celý nezostrihaný záznam z rokovania mestského zastupiteľstva. Going back to where it all started. Back to the Matrix.
Kinosály sa konečne po dlhých mesiacoch opäť mohli zaplniť divákmi, ktorí si vychutnali filmy na veľkom plátne. Pezinské kino začalo premietať od štvrtka 13. januára. Pezinské kino a vlastne všetky kina na Slovensku podľa vyhlášky, ktorá prišla dnes do platnosti, musí fungovať v režime OP, čo znamená očkovaný a po prekonaní ochorenia. A ideme s kapacitou 100 divákov. Sedenie v každom druhom rade, diváci musia mať prekryté respirátorom dýchacie cesty horné a je povolené občerstvenie. Počas konzumácie samozrejme respirátor môže ísť dolu, ale mimo konzumácie musí mať divák nasadený v kinosále počas celého filmu. Divák, keď si príde zakúpiť vstupenku priamo sem do pokladny, tak musí sa preukázať v adekvátnym potvrdením, či už COVID pasom alebo nejakým iným v papierovej forme. A divák, ktorý si kúpi vstupenku cez internet, musí toto isté spraviť vlastne pri vchode do sály a preukázať sa uvádzačovi. Kina boli v minulom roku dlhé mesiace zatvorené, preto otváranie pracovníci v kultúre privítali, aj keď aj na tento krok sa muselo dlho čakať a sprevádzali ho komplikácie. Najhoršie bolo, že sme museli vlastne stále čakať na vyhlášku. V piatok sa oznámilo jedno nariadenie, že budeme môcť premietať pre 50 divákov, ale zvýhla sa na Slovensku vlna nevôle z kultúrnej obce. A vlastne počas víkendu sa to utriaslo a vlastne v pondelok boli komunikované nové opatrenia a vlastne od pondelka sme čakali na vyhlášku, ktorá prišla až včera podvečer. Boli sme zatvorení vlastne minulý rok, práve teraz som to počítal presne pol roka, vlastne od januára do mája a potom vlastne, keď nerátam pár novembrových dní, tak celý december. A tak ako všetci kinári to dlho očakávali, lebo každý, kto má tú prácu rád, tak chce fungovať a chce, aby to bolo otvorené a myslím, že ľuďom to chýba už. A vlastne to kultúrne vyžitie, aby neboli zatvorení len medzi štyrmi stenami, takže tešíme sa, že môžeme otvoriť a veríme, že diváci sa vrátia do tých kinosál a zaplnia ich. Pezinské kino teda funguje v režime OP, teda očkovaný a prekonaný. Čas vysielania sa nemení. Lístky si môžete zakúpiť nielen v pokladni Domu kultúry, ale aj na stránke kina. Vysielacie dni sme nechali tak, ako bolo štandardne. Vlastne hráme útorok až nedeľa, cez týždeň hráme o 19.30, cez víkend tiež 19.30 a detské predstavenia o 17.00. Štvrtka 13. vlastne diváci si budú môcť pozrieť filmy aj tie, ktoré sa už odvysielať v novembri nestihli, kedy sa kina zatvorili, čo je napríklad Posledná noc Soho, Klan Gucci a budeme opakovať detské predstavenia Koronma, Chybu, Labkovú patrolu. Diváci si znovu budú môcť pozrieť aj Dunu. A vlastne z nových filmov, ktoré pôjdu do premiéry budúci týždeň, je to dlho očakávaný Spider-Man, West Side Story od Stevena Spielberga, film Spencer o Lady Diane, Tri oriešky pre Popolušku, vlastne norský remake našej úspešnej rozprávky vianočnej a posledný januárový týždeň divákov čaká prehliadka severskej filmovej kolekcie Skandy. Aktuálny program kina Pezinok, prípadné zmeny či možnosť zakúpiť si lístky online nájdete na webovej stránke pezinského kina www.kinopkcpezinok.sk. V minulom roku oslavilo Malokarpatské múzeum 60. výročie od svojho otvorenia. Pri tejto príležitosti je v múzeu sprístupnená výstava Ex voto Vzďaky. Zamerali sme sa na jednotlivé zbierky, ktoré múzeum za 60 rokov svoje existencie zozbieralo, teda aj vďaka všetkým našim bývalým pracovníkom, ale aj vďaka ľuďom, ktorí vlastne tieto predmety nášmu múzeu poskytli. A v podstate tu majú možnosť ľudia, alebo teda návštevníci, uvidieť súčasti súborov zbierok, ktoré boli doteraz verejnosti buď neodprezentované, alebo teda odprezentované sú v súčasnosti po veľmi dlhej dobe. Výstava je situovaná do štyroch miestností. Prvá je venovaná historickým zbierkam a osobnostiam, ktoré sú spojené s Malokarpatským regiónom a Pezinkom. Asi každý z nás pozná významnú osobnosť slovenských hudobných dejín Eugena Suchoňa. Ľudia tu budú môcť uvidieť aj jeho rukou písané partitúry z opier Krútňava a Svetopluk, ktoré sú tu vystavené. Okrem pozostalostí po významných osobnostiach, ktoré v našom regióne žili, tu majú možnosť vidieť návštevníci aj súbor predmetov, ktoré patria do zbierkového fondu so zbierkou militári. Sú tu vystavené zaujímavé historické pušky. Potom je tu prezentovaná faleristika, to znamená medaile.
a numizmatika, mince, ktoré súvisia v podstate s vývojom platidiel, alebo teda s vývojom meny na našom území. V druhej miestnosti expozície nájdete predmety, ktoré súvisia s archeologickými výskumami a bádaním v tejto oblasti, ktoré boli získané buď prostredníctvom systematických archeologických výskumov, ktoré prebehli v Budmericiach, alebo teda aktuálne stále prebiehajú vo Svetom Jure, Veľkomoravské hradisko. A potom sú to predmety, ktoré sme získali prostredníctvom záchranných výskumov. A návštevníci tu môžu vidieť zaujímavé kolekcie novovekých kachlíc, ktoré sa našli počas záchranného výskumu, ktorý prebiehal vo Svetom Jure. Za zaujímavosť stojí napríklad vodovodné potrubie, ktoré pochádza z obdobia stredoveku. Je to dosť taká rarita a unikát, čo sa týka našej oblasti. A bolo nájdené počas archeologického výskumu, ktorý prebiehal na hradisku v Neštichu. A potom v podstate sú tu veľmi zaujímavé predmety z veľkomoravského obdobia aj. A návštevníci budú mať možnosť vidieť originály veľkomoravských šperkov, ako sú napríklad náušnice, prstene alebo teda zobné gombíky. Ferdišovi Kostkovi, významnému slovenskému keramikárovi s európskym presahom, je venovaná tretia výstavná miestnosť. Návštevník tu môže vidieť naozaj jedinečné keramické plastiky, ktoré sú dielom Ferdiša Kostku, zaujímavú keramickú šperkovnicu, ale teda aj džbány. Môžete tu vidieť aj priamo papuče, ktoré boli jeho vlastníctvom, a teda ktoré nosil Ferdiš Kostka obute. Takže sú tu aj predmety priamo z jeho domácnosti. Posledná miestnosť aktuálnej výstavy v Malokarpatskom múzeu je venovaná etnológii a etnografii s dôrazom na tému ornamentu. Ornamentu, ktorý je charakteristický pre obce a mesta Malokarpatského regiónu a ktorý v podstate túto oblasť identifikuje a je to pre tento kraj niečo špecifické a jedinečné. Tento ornament môžete vidieť či už na predmetoch zo skla, na keramike, ale aj na práve tu predstavenom ľudovom textile, kde ho môžete vidieť teda v podobe jedinečných výšivok. Výstavu Ex Voto s jedinečnými a vzácnymi exponátmi si môžete počas návštevných hodín pozrieť v Malokarpatskom múzeu v Pezinku za dodržania protipandemických opatrení do konca apríla tohto roka. Ďakujeme za váš čas aj pozornosť. Sme radi, že televízia Pezinok je stále pre vás zdrojom informácií. Sledujte nás aj na internete. Majte sa krásne, dávajte si na seba a svoje zdravie pozor. Dovidenia.